Dobrý deň, na mikrofóne je opäť vaše obľúbené korporátne prasa. Pre tých z vás, ktorí už nie ste v kancelárii, mám len jedno. Heď do piče! Vy ste to už zdali. Vy ste tie ovce, čo si myslia, že život je o pečení kváskového chleba a víkendových túrach v Tatrách. Vy už nie ste v hre, vy ste len kompárs v mojom filme. Ale pre vás ostatných, pre vás, čo ešte stále sedíte pod tými zučiacimi neónkami, pre vás, čo cítite, ako vám pot rozožiera košelu pod pazuchami, zatiaľ čo tvoj šéf vonku práve sadá do nového Mercedesu, pre vás mám niečo špeciálne. Urobte si svoju 35. kávu, poriadne si ju osladte, lebo to je jediná sladkosť, ktorú dnes v tomto skladenom pekle zažijete. Napravte si kravatu, vy lúzri, nech aspoň vyzeráte ako ľudia, kým vás systém melie na fašírku. Pevne sa chyťte svojich ergonomických stoličiek, pretože otvárame novú kapitolu Kódex korporátneho psychopata. Dnes vám nepoviem, ako byť lepšími zamestnancami. To učia tie vyplastikované husy na HR školeniach. Dnes vás naučím, ako prežiť medzi vlkmi bez toho, aby vám odhryzli gule hneď pri kopírke. Prosím ťa, polož ten hrnček s nápisom Najlepší otec. Všetci vieme, že je to lož. Svoje deti vidíš len vtedy, keď im v nedeľu večer v polospánku berieš iPad z ruky. Ty malá nahraditeľná súčiastka. Vítaj v realite, ktorú si vybral. Vítaj v kapitole, kde sa končia reči o novej spolupráci a začína sa umenie korporátnej vraždy. Fáza 1, informácia je mena. Vidíš Michalu, tú ríšavu v tých tesných zelených šatách? Práve vychádza z Patrikovej kancelárie. Sukňu má pokrčenú a v očiach má ten víťazný lesk dravej mačky, čo práve zožrala kanárika. A myslí si, že tam bola kvôli sexu? Možno, ale sex je v korporáte len nástroj, ako sa dostať k najcennejšiemu, teda k informáciám. Michala teraz vie, koho napríklad Patrik plánuje vyhodiť v 3. kvartáli. Vie, kto má najnižší margin a kto si v histórii prehliadača pozeral stránku ako podať žalobu za šikanu. Hádaj čo, túto informáciu nepoužije na to, aby ti pomohla, použije ju ako skalpel, ktorý ti v správny moment podreže šlachy. Fáza 2, sexizmus ako dymová clona. Michala je majsterka v pasívnej agresivite s príchuťou parfúmu. Keď potrebuje niekoho zlikvidovať, neurobi to priamo, ona príde s Patrikom, nahne sa nad jeho stôl tak, aby cítil jej vôňu a videl viac, než dovoluje zákon, a tichým hlasom mu povie: Patrik, ten nový junior, je mi ho tak ľúto, snaží sa, ale vraj mu včera večer prišlo zle z toho stresu. Možno na to proste nemá tie gule, ktoré máš ty, čo povieš. Bum, vybavené, Patrik posilnený vlastným egom a pohľadom na Michalin dekolt v sekunde odpíše človeka, ktorý makal 12. Sexizmus v intrigách nie je o túžbe, je to o tom, že chlapi ako Patrik sú ovládateľní cez svoje primitívne inštinkty. Michala nehrá fér, lebo vo svete, kde ťa chcú všetci zožrať, je fér len synonym pre nezamestnaný. Fáza 3, digitálne špehovanie a screenshoty smrti. Máme rok 2026, intrigy sa presunuli na Slack a WhatsApp. Máte skupinu bez šéfa? Myslíte si, že ste tam bezpečí? Vy idioti! V každej takej skupine je jeden potkar, ktorý si robí screenshoty vašich vtipov o Patrikovom malom sebavedomí. V našej spoločnosti sa lojalita kupuje za prísľub, že tvoj prúser sa zamete pod koberec, ak nabonzuješ niekoho iného. Lukáš, ten unavený maklér, má v mobile celú galériu tvojich prešlapov, má fotku, ako spíš pri stole, má záznam, ako hovorí, že tá nová kampaň je totálna chujovina a čaká na moment, kedy bude potrebovať tvoje miesto alebo kedy bude musieť odviesť pozornosť od vlastného zlyhania. No a na záver tvoj odraz v kávovaru. Pozri sa do toho nerezového kávovaru, keď si budeš brať ďalšiu šalatu kávy. Ten pokrivený obraz, čo tam vidíš, to nie je chyba materiálu, to si ty. Človek, ktorý prišiel do korporátu s ideálmi a teraz rozmýšľa, komu by zajtra ráno
podkopol nohu, aby si udržal stoličku. Intrigy sú kyslíkom. Ak ich nedýcháš, udusí sa. Ak nepoužíva svoje informácie ako zbraň, si len cvičný panák pre ostatných. V ďalšej kapitole sa pozrieme na firemné klamstvá alebo ako presvedčiť klienta, že horiaci dom je v skutočnosti exkluzívna letná grilovačka. Takže ideme ďalej, alebo si ideš poplakať na LinkedIn o tom, aký je svet nespravodlivý.